Ahoj deti, ja som Ela, naučím vás toho veľa. Viete, kam dnes pôjdeme? Do školky sa pozrime. Ráno príde do školky, tam skýveci do skrinky. Na nich pozriem, miná pani učiteľka. S kamoši sa peknú zahrá a ona sa vybaria. Naučím sa básničku. 10 hodín, to je čas, keby chlebík čaká nás na 10, všetko zjeme a tak si oddychneme. Najedení na ihrisku postavíme z piesku a sa loptou hrá. No to skvelá zábava. Necikráme do trávičky, v školke majú sa hodinky a sa vytvoríme. Pospínkali pri hlavasom, poskválím sa Jorkutíkom. Viedanie nás čaká, dnesko píša aj polievka a všetko zjeme, tak si oddychneme. Viedanie nás čaká, pesničku naučíme, ale veľkú tepučku môžeme ísť na ihrisko. A nakoniec s kamoškou čakáme na rodičov, až ak sajtka príde zas, do školky sa pôjdem hrať. Do školky sa teší, naučí vás kopec vecí, kresliť, spievať, tancovať, s kamaráti pekne hrať. Už to viem, tešíme sa, že do školky pôjdem.